Podle předsedkyně Českého úřadu pro jadernou bezpečnost Dany Drábové byl nejnovější útok na Záporožskou elektrárnu vážnější než ty páteční, protože při něm byla poškozená čidla měřící radiaci. Zdůraznila ale, že jiná čidla blízko elektrárny stále zůstávají funkční. Nebyla poničena čidla v okolí. Neznamená to velký problém, protože těch čidel v okolí elektrárny je stále dost. To není záležitost, kterou bychom se měli nějak zabývat, kromě toho, že budeme stále opakovat, že pokud se tam odtud Rus nestáhne, tak to bude problém a vrušuji tam jistý na vlásku. A my přidáme další komentáře. Naším hostem je teď Pavel Macko, generál poručík ve výslužbě, bývalý velitel výcvikového centra spojeneckých sil NATO. Dobrý den. Dobrý den, prajem. Prosím o komentář k nejnovějším útokům na Záporožskou jadernou elektrárnu. Znovu tedy se stala terčem útoku včera. Stovky Rusů v elektrárně se ale podle Ukrajinců před útokem schovaly. Je to tedy cílené ostřelování? Je to samozřejmě, že Rusy obsadili tu elektrárně, celá vedomá akcia. Je to něco, co se dá nazvat jadrovým gangsterstvom, lebo to má daleko od štandardného způsobu vedení boja obzvlášť v takovémto citlivém objekte. A keď tu nehrozí nějaký primární únik radiácie, podobně jako v Černobylu, je to jiný typ elektrárně, přece len je tam velké množstvo radioaktivního materiálu, které je skladované. Z vojenského hlediska tu je vidět tu ruskou snahu, že oni se snaží tu elektrárnu obsadit, vytvorili si tam něco jako záložné síly a s těmi silami jsou schopní viesť aj ostřelování širokého okolia, ale zároveň tam mají zásobník síl, aj pro případ, že by například ukrajinské síly postupně oslobodili tu oblast v okolí té elektrárně, tak vlastně za chrbátom zostali vojenské síly, které jsou fixované v té atomové elektrárně a které vlastně velmi ťažké odtiaľ vypudiť. Takže toto je naozaj taký velmi, velmi zlý spôsob vedenia boja zo strany Ruska a hovorí sa o tom, že zrejme aj zaminovali turbíny. To znamená, v tom najhoršom prípade dokonca Rusi môžu zničiť aj tie samotné energetické zariadenia. To neznamená nejaký jadrový výbuch, ale znamenalo by to vyradenie zásobovania elektrickou energiou v širokej oblasti. Je to skrátka neakceptovatelný spôsob vedenia boja. Já jenom připomenu, že Energoatom tvrdí, že právě ta konkrétní čidla už nedokážou zachytit případný únik radiace ze skladu, ale Dana Drábová říkala, že v okolí ještě jsou v dostatečném množství činná. Nicméně, jak velký vlastně toto je problém, když Rusové ostřelují něco, co vlastně chtějí okupovat dál? Jaká z toho vyplývají i pro ně rizika? Přece tam mají tu těžkou techniku, sám jste to potvrzoval. Tak Rusi s tými rizikami si nikdy veľké starosti nerobili. Pre nich to primárne je dobré miesto, kde oni môžu vytvoriť záložné sily, ktoré môžu škodiť ukrajinským silám aj v prípade zmeny vývoja toho konfliktu. Je to proste miesto, kde bude pre Ukrajincov veľmi ťažké také miesto dobiť. Preto ho Rusi aj na začiatku obsadili. Inak to nemá žiadny význam ani z hľadiska tej radiácie. Tie rizika sú menšie. Tam je naozaj najväčšie riziko, že vlastne Rusi si zriadili uprostred jadrovej elektrárne bezpečné útočisko pre svoje sily, odkiaľ sú schopní viesť ďalšie vojenské aktivity. A to je niečo, čo je neakceptovateľné, lebo Ukrajinci vlastne na takéto vedenie bojovej činnosti nemôžu adekvátne odpovedať, lebo je to práve tej elektrárne. Jak velká je to součást hybridního boje? Já jsem v úvodu říkala, že ukrajinský prezident vyzývá svět, aby apeloval na Rusko kvůli těmto útokům na Záporožskou jadernou elektrárnu. Je to součást taky nějakých provokací směrem k mezinárodnímu společenství? Jednoznačně my jsme svědkami od 24. februára velmi komplexné vojny. Ta vojna preběhá vo všech dimenziách. Ta psychologická vojna voči nám, zastrašovanie prostých ľudí, ktorí majú strach z toho úniku radiácie. To je len súčasťou toho celkového scenára, veď koniec koncov Rusi opakovane sa vyhrážali aj použitím jadrových zbraní. Potom zase na nasledujúci deň prezident Putin vyhlásil, ale že jadrová vojna by bola vlastne všezničujúca, no ale v tomto kontexte to znamená, my môžeme použiť jadrové zbranie ako prvý, ale vy svet, keď nechcete, aby sa svet zničil, nám to musíte tolerovať. To je niečo, čo jsme tu 70 rokov nemali. Teď k situaci na bojišti. Včera jsme měli informace, že na východě Ukrajiny se čekají intenzivní ruské okupační útoky, na jihu možná ukrajinská protiofenziva. Jak se v posledních hodinách proměňuje ta bojová situace na Ukrajině? Tak my jsme stále v tom velmi vyrovnaném konfliktě. Ani jedna strana nemá výrazně naviac návrh. Ukrajincům se podarilo poměrně ekonomicky zabezpečiť tlak na Rusov v Chersone, tým, že ich odrezali od toho druhého brehu rieky Dnipr. A
tým pádom stále Rusy musia počítať aj s tým, že tu hrozí masívnejšia protiofenzíva ukrajinská. Na druhej strane Rusy sa snažia toto zmeniť, lebo strácajú iniciatívu. To je úplne zásadný poznatok, že napriek tomu, že keď sa pozrieme na tú mapu z takého toho odstupu, tak na tej mape veľký pohyb nevidíme. V tom mikromanažmente zásadná zmena je, že už to nie sú iba Rusy, kto si vyberá, že kde sa bude bojovať a ako sa bude bojovať, začínajú si vyberať aj tí Ukrajinci. A Rusi sa tomu snažia kontrolovať. Takže v tomto okamžiku je predčasné hovoriť, že či bude veľký útok. Môj odhad, a to nie som sám, však tu pozerajú aj ostatní kolegovia analytici, je, že ten ruský útok kulminoval. Ukrajincom sa tá stratégia korózie ruského útoku a ruských síl pomerne darila, lebo oni nemali na to, aby sa im priamo postavili. Takže Rusi sa síce snažia vytvoriť nejaké taktické útoky aj na tom východnom úseku fronty, ale nie je to niečo, čo by bolo zásadné, lebo v podstate, keď sa pozrieme, tak od dobytia Severodonecka a Lysičanska Rusi nikde zásadne nepostúpili, naopak musia sa opevňovať v Záporoží a v Chersone a teraz to vyzerá, že aj v okolí Charkova. Takže je to taká pozičná hra, komu sa podarí toho protivníka, napriek tomu, že je všetko na prvý pohľad predvídateľné, komu sa podarí toho protivníka prekvapiť, ten bude diktovať tempo. Pokud jde o britské informace, tak tamní ministerstvo obrany mluví o tom, že ty nejtěžší boje se teď přesouvají na širokou frontu mezi Záporožím a Chersonem. Jak těžké tam čekáte boje a ten postup ukrajinské strany, která se tam soustředí právě na mosty, muniční sklady a právě strategicky významné železniční tratě, může vyústit v to, že třeba Cherson osvobodí a získá zpátky? Je to možné, ale keby já jsem byl ukrajinský plánovač, tak by som iba udržiaval tú hrozbu na Cherson. Ale udrel by som niekde inde, kde to je ekonomicky, opäť s tou ekonomiou síl jednoduchšie, napríklad útočiť smerom na Berďansk v záporovskej oblasti. Skrátka preťať, prerušiť tie ruské zásobovacie trasy. Lebo boj v meste, a Cherson je veľké mesto, to je veľmi ťažký boj pre jednu aj druhú stranu. Rusi to videli priamo v Mariupole, videli to v Melitopole, videli to v tom Lysičansku, v Severodonecku. To je niečo, čo Ukrajinci asi nechcú úplne primárne absolvovať. Samozrejme, musia vytvárať tlak, aby tí Rusi nikdy si nemohli byť istí, že neudrú aj v tom Chersone, ale skôr očakávam tie boje. Je tam zhruba 350-kilometrový úsek tej fronty, na ktorej môžu tí Ukrajinci udrieť kdekoľvek. Na druhej strane Rusi sa budú snažiť v iných priestoroch takisto zmeniť pomery síl, lebo tým, že vy vykonáte nejaký masívnejší útok na danom úseku, dáte výzvu pre toho protivníka, ktorý musí na to reagovať a tým pádom už nemá všetky svoje plány plne pod kontrolou, musí presúvať síly, reagovať na meniacú sa situáciu. To je to, čo sa teraz snaží Ukrajina, ale na druhej strane zatiaľ nevidíme, samozrejme, že to majú celkom dobre ešte utajené, ale zatiaľ nevidíme, že by mali nejaký dramatický náraz síl, že by sme videli niečo, ako sme kedysi videli na Balkáne, že operácia Burka, kedy Chorváti na 630-kilometrovom úseku za 4 dní vlastne eliminovali Srbskú republiku. Takéto niečo asi v najbližšom období nehrozí, Rusi sa tam opevňujú, no ale Ukrajinci využívajú tie palebné prostriedky, ktoré majú a dokážu vlastne robiť také chirurgické zásahy. Ja to hovorím, že tie HIMARSy a ďalšie prostriedky, to je niečo ako vojna s upírmi. Na upíra potrebujete striebornú gulku. Tieto HIMARSy je presne to, čo v tých filmoch sú tie strieborné gulky. Je to presný zásah na centrum velenia, na logistické zariadenia, na muničné sklady. No a to je to, čo berie dých tým ruským silám a odoberá im flexibilitu. Ještě jedna aktuální věc k dnešku. Do ukrajinských přístavů poprvé od začátku války připluly cizí lodě pro náklad. To byla loď plující pod vlajkou Barbadosu a odveze obilí, ale aktuálně podle informací z ukrajinských černomorských přístavů dnes postupně vyplují další 4 lodi. Znamená to, že dohoda o obnově vývozu potravin funguje dobře? Tak viac menej funguje dobře, ty nějaké zádrhly jsou pochopitelné. Ono je to tak, že stále sa hovorí dohoda, to sú vlastne dve dohody. Pretože jedna dohoda je medzi Ukrajincami, Tureckom a OSN a druhá dohoda je medzi Rusmi, Tureckom a OSN a je to ako keby taký swap alebo také preklopenie medzi tými dvomi dohodami. Takže nie je tam priama dohoda s Rusmi, ale funguje to, lebo aj Rusi majú eminentný záujem nielen na exporte tých obilovín, ale aj umelých hnojiv a naopak aj takisto dovoze tých materiálov, ktoré oni na tú poľnohospodársku produkciu potrebujú. To bolo súčasťou toho dílu a to, že teraz z toho Barbadosu, tá prvá loď tam priplávala,
je naozaj, to je veľká vec, lebo vlastne tie lode, ktoré odteraz, alebo doteraz odchádzali odtiaľ, tak to boli lode, ktoré boli uzamknuté celé mesiace v tých prístavoch, lebo už boli v týchto prístavoch, keď vojna vypukla. Teraz vlastne vidíme, že ten tok začína byť cyklický, to znamená, budú prichádzať prázdne lode, budú alebo s nejakým materiálom a naspäť. Je to náročné na realizáciu z pohľadu tých, plnenia tých dohôd, lebo samozrejme sú spoločné inšpekcie na týchto lodiach, aby nedochádzalo k pašovaniu vojenského materiálu do alebo z oblasti. A mohli by ty dohody být jakýmsi základem úvah o dalších diplomatických jednáních Ukrajiny s ruským agresorem? Ja by som to vôbec nezlučoval, lebo Rusko v podstate nebolo schopné ovládnuť ten príbrežný priestor Čierneho mora, stratili tú svoju vlajkovú loď, stratili ďalšie lode, stratili hadie ostrov, takže Rusko nemohlo pomýšľať na nejakú masívnu výsadkovú operáciu z mora na súž. Tým pádom bolo pre nich akceptovateľné dohodnúť takýto deal a naviac samozrejme si tým posilnili tú propagandu, o ktorej sme sa bavili, lebo vlastne teraz sa to Rusko tvári, že vlastne oni takisto chcú pomôcť tomu boju s hladom. Takže to je to, čo hrá do kariet Rusom, ale nedával by som tam priamu súvislosť s tým, že by toto malo byť cesta na ukončenie konfliktu. Ten konflikt ešte bude dlhý a skončí vtedy, keď sa Rusi rozhodnú, že ho skončia, alebo uznajú, že nemajú na to, aby ho vyhrali. Generál poručík ve výslužbě Pavel Macko, děkuji za váš čas, hezkou neděli. Peknou nedělu prajem.